Neviete pozdraviť? Ladies and gentlemen. Na čo myslíme, keď ráno vstávame do školy? Mám rád, keď nezvoní z posty budík. A čo si zaspievame pri ceste do školy? Kdy už jí vezme ďas. Aké sú naše pocity pred písomkou? Infarkt už je blízko, v tvárovi sa potím. Čo si myslí triedna, keď vchádza do triedy a nesie písomky so samými peťkami? Tak čo toto je? Čo toto je? Sa ťa kurva pýtam, že čo toto je? Čo poviem profesorom, keď nič neviem? Já vím, že jsem hloupý, chtěl jsem jen říct, máš se mnou jen trápení. Na čo sa tešíme, keď zazvoní na prestávku? Je to báseň, lese si tak kouřit, fajný žvárom bez ostychu. A na našu 10? Klobásu údenú, tatarák pálivý, pečené bravčové, pár kúskov diviny. Na čo myslí profesor, keď ide vyvolávať k tabuli? Neutekaj mi, hneď sa vráť. A kam by sme ich radi poslali? Nech ťa už nevidím, zmizni do hája. Čo si myslím, keď donesiem ospravedlnenku? Hrozná búrka strhla sa pod Kerlachom. Ja hromou, pleskou strašne som sa bál. Ako pravidelne končíme školský rok? Vypili sme liter piva, džem si dali do pečiva, k tomu knedlu so špenátom. Kedy konečne prestaneme zdrhať zo školy? Nikdy viac, baby, už nikdy viac, baby. Nikdy viac, baby, už nikdy viac, baby. Čo budeme spievať profesorom, keď nám pomôžu pri mature? A čo mi povie otec, keď dnes maturujem? Zmizni, ty zlý konol grózel! A čo mi na to? Len tu pohľadím. Ako budeme vyzerať po mature? Každý deň opicu si dovedieš, takto si svoju prácu sotva odvedieš. Ako si naši rodičia predstavujú našu budúcnosť? Pitvu večer má, už skalpel brúsim. A čo mi na to? To si radšej hlavu obchám do lasa. Ako vidíme svoju budúcnosť my? Ak máš kľúč od Lexusu a zabalíš ju do luxusu, tak potom možno dá ti pusu. Hej, hej, čaja spolu sú. A aká je skutočnosť? Zobral som manželku slovenský žena, není moc pekná, volá sa Zdena. Čo pijeme na našej stužkovej, kým sú tu rodičia a profesori? Sekám džús, to ešte vládzem, tiež to skús, nech nie som sám. A čo budeme piť, keď odídu? Pivo hltám ako zver, nie som žiadny kavalier. Čo si myslíme o našej pani profesorke triednej? Stále tá žena Si tak pekná, pekná, pekná. A aký vlastne sme? Sme sloni a kuťa gumy prát, banánky by ananás.